Ahoj u dnešného videa. Teraz som si tu pripravil druhé jak sa to dá povedať, hardcore série. Počkaj, jak je to vidno? Ok, dobre. Tak. Druhú časť jak sa to volá, z hardcoreu. Dneska som si chcel dorobiť môj domček. Ako inak. Takže enchant mám. Psi mám, tekvice mám, 5 emeraldov mám. Ja si chcel dneska urobiť také... Kámo, čo tam robí môj kôň? Čo tam robí? Bro! Ja som sa o mňa už bál. Kde je to ťažím krompačom?Ečne, koník. Ježiš. Keď sme videli na záber, tak ja som iba tak jak by napijatý, že proste konečne hrám Minecraft. A chápať, nie? Ja som si chcel tiež také brezy, pretože z tých najradšej robím podlahu. Takže... Ty obrovsko veľa ovcí, okej. A pre mňa sú hlavnejšie brezy. Môj obľúbený strom. Breza. Neviem, či robíme Breza song, pretože keď som mala tak 8 rokov, tak som strašne chcel robiť Breza song. No môj jeden kamarát vie, či je to Breza song, ako keby, pretože to som u neho vymyslel. A neviem, či to dáme na YouTube, hej? Ale keď Dagdro by chcel, aby som to dal na YouTube, tak by som bol veľmi rád. Pretože Breza song je úplne dobrý. No není dobrý, no nehovorím, že není dobrý, ale není ani najlepší, hej. Si sa musíte pripraviť. To si len také kytičky, aby som mala aspoň dačo farebného. Neviem prečo sekerkou, hej. Kámo, že ako rýchlo ubýva hunger. Kámo, keď to bude takto rýchlo ubývať, tak ja hej. Jestli taký prísun jedla, bude také pšeničné, Ok, mám 2 semienka, asi si robím záhradku. Ale ja vlastne môžem, počkaj, ja mám také železo. Jak to povedať? Nemám. Takže si nemôžem spraviť. Vedro. Ja, tako to by... Keď toto takto vidí, z tých, čo nemajú radi vynechávanie stromov, tak toto... neviem. OK. Ja by som najradšej toto celé odkopal. Čo sa stalo? Čo to? OK. Na chvíľku sa to trošku laglo. Proste, aj my by ste mohli vidieť, ako sa to... Môj oslík Ferdinand, ho teraz idem volať, Ferdy. Hodný Ferdinand. Jak som si robiť z toho plenky? Kde sú plenky? Ja som slepý asi, čo? Nie, ja nie som slepý, ja som... Iba bol nás, hej tu. Dosky z brezy. Doska z brezy. Doskať z brezy. OK, takže. Prečo si robil tak veľa dosek z brezy? Počkaj, ja som už musel vyrobiť tie čestky, počkaj. Ja by som asi dokončil dom. Začína pomaličky noc. To je jedno. Urobím si kamennú lopatku. A začne robiť dom. No, dokončím aspoň. Bo jak som hovoril, mať takú menšiu povalu, jak sa to dá povedať. Brezové dvere, moje najobľúbenejšie. Ja som si to vykraftil dvakrát, to som ale punťa. To svieti, ja som nevedel, ale no. Poďte aj prísť ďalko. OK, konečne spím. Dobre. Nie, ja si teda ne. Takže. Dnešný deň sa snažím dokončiť môj dom. Kámo, ten už vyrastol, macher. Tak to som rád. OK, podlahu urobím z brezových blokov, pretože čo iné než breza, že?
Protože je taký svetlý blok, že sa sem tak akurátne hodí, pretože ja mám rád ako keby také svetlý. Teraz by som sa neprepadol úplne do Trantárie. Ja nemám na takéto pokladanie blokov 40 hodín. Amen, ja som to strašne rýchlo spraviť. Čakaj. Nie, škoda. Ja sa na to nevyrábam lopatku, pretože lopatkou to moc nechcem robiť. Teraz to je také blbé. Ty psíska, ha. Ok, a čo už? To je život. Dokázal som to. Či blok vie logicky levitovať, tak niečo. Počkej, psíska. Teraz urobím takúto jednu vec. Tie koberce potom dám preč. A hore si spravím potom povalu. Tiež z hliny, pretože ako keby není aj môj najobľúbenejší blok. Môj najobľúbenejší blok je breza, no brezový blok. Ale medzi najlepšie patrí aj hlina. No, hej, počkaj, musím odsadiť. Odsadiť a bežte ku mne. Puťa, haló, psi. Nejak si, že si otočili tou hlavou. Počkaj. Kámo, tak jak tu musí dostať dotlačiť, hej. Poď, tým... Ok, tu mám svoj peliešok, mňa to nezaujíma. Ja viem, čo spravím, počkaj, kde mám tie dve oné? Ja tak ja spravím iba jednu vlnu. Hej, počkaj, spravím jednu vlnu. To spravím žlté barvivo. Červené. Ok, vedím to asi za jeden str... Kámo, ja mám v tom inventári zmetok. Hej, aby bolo isté. Ja nie, bro, ja som ale... To je jedno, ja som to chcel docela inak spraviť. A čo už? That is not my problem. No je to môj problém, hej. Asi pod pecami to môže nechať tak, pretože... Nie, bez, Ferdinand! Bež hore! Tým... Ja som to dobre spravila. Ferdinand 1, Ferdinand 2. A tak, vy ste taký nemotorný... Ja vidím. Keď aha, ja musím to spraviť takto. Musím ísť úplne ďaleko. Oni sa za mnou, hej, teleportnú. A teraz... Som ich senka posadí, to je zatiaľ vaše miestečko, hej. Ferdinand 1, Ferdinand 2, Ferdinand 3. A teraz, keď môžeme ísť normálne domov. Ja som ale nebyl. Sekera. Ja mám strašne moc tej brezy, to nie je dobré. Ja som to mohol robiť so slabou. Čo už, it's my problem. 46 hliny, kámo, tak to mi bohate bude stačiť, kámo. To je také, konečne veľa hliny, mňam. Konečne, hlina, aká má byť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, ešte o 2 patra vyššie. A čo už? Dokončím dom. OK. A v ďalšom dieli, čo bude, pôjdem prehľadnúť túto jaskinku. Je tam voda, tam by som mohol logicky skočiť. Tam nič takého zaujímavého nevidím, aby som vám pravdu povedal. Iba sa tak obhliadam. OK, no. Moje psi, Ferdinand 1, Ferdinand... No, poďte so mnou. OK. A bežte. Poďte, frajeri malí. Poďte. Vlezte sem hociak. No, jeden. A kde je tretí? OK. Nie, nechoďte hlavne oné.
Těba si tu posadím, těba si tu posadím, těba si tu posadím. Tady zabereme jednu žlutou vlnu. Dáme těbe do pelecha. A dám do pelecha vlny. Co je to co? Oranžová terakota, skať má oranžovou terakotu. Asi really nepamätám, hej. Aby to nebylo jen tak. No. Já jsem se už zakořil. OK, psík, můžeš prosím tě uhnout? Uhni. Děkujem. Tak, koberček. Somáčka, nepozrejte se na mě tak. Ne. Ne. Ahoj. Zakrým vás tu. A nechcete sobie kýpnate. Dobré, můj kůň je tu. Můj oslík je tam. Kam oni se tu furt onají. Tak kam jdu. A potom jako keby hej, nevím, kde jsou to. To je problém. Ale moje hlavnou prioritou je teraz dokončit dom. Takže voilà. Až si postaviť ohrádku pre zvieratá, pretože no, bol by to blbé, že proste... By som tak... Hej, balík by som si strašne chcel vyrobiť, ten by mi pomohol vo všetkom v mojom živote, vo veciach, proste... Balík je stvoriteľom Boha. Ja som sa zlákol tej loďky, že taký mob. Kamu nevadí, ale XP si berem. To čo napadlo? Čo veľmi dobrého. Keď sa dá oenchantovať knihy, nedá sa. Dá sa podľa, neviem. Slepka. Slepice. Ahoj, slepice. Kde si, slepice? Kde si, slepičko? Lalalala. Ja som to potom vyčistil, robil by som dačo také podobné, veľkého. Takže proste nebude tu okej. Nebude to prostě prázdno. Urobím si to asi také obrovské pole, aby tu farmárik, jak praví Minecraftový farmár. Jako jaká... Ne, robím si to. Žluté barvivo, hopa. Každý raz už musím robit ty česky, hej. Hop. Hej, já to mám čarovná kniha, rychlejší nabití. To si dám na luk. A teraz jsem chcel iba si ofarbit ty koberce. Kde se ofarbují koberce? To bude radě tu, podle mě. Kde se ofarbují? Hej, bro! Jaj? Já musím mít víc kobercov. Já jsem ale šišnutý frajer. Čo už? It's problém. Ne, počkej, že to super. Já si to musím jako rozdělit, počkej. Vyrobím si lopatu, hej. Na kterou nemám jeden kamen, že? Já nemám ani tyčky. Tak hej, sklenička vody. A si tu najdeme tyčky. Parasím. Já si vykraftím, ne? Já si vykraftím do těchto. Já si vykraftím melonové seměnka. Jen tu rozšírovat melonovou farmu. Keby jsem... Kde jsou tyčky? Tu jsou tyčky. Není to, že se ty Není jedno, že se ty papíry spawnu, počkej. Že jsou papíry. Kde jsou? Aha, to jsou, ok. Vidím ich. Dobré. Já potřebujeme iba, jak se to volá. Kameň. Ne. A to je tak symetricky sprhaná, to je jedno. Potřebujeme pár kameňa, hej, nechajte má žít, prosím. Je to nejbližší kameň. Počkej, začíná za to se tak rychle můžu vzpomenout, píšaj. 3, 4, 5,
6. To vyhodí. Nie. A bežím. Rýchlo, cez okno, hopa. A spať. Yes. Nemal by som si takto nechávať otvorené okno, čo už? No, chcel som si vykraftiť, čo to bolo? Čestky, no hej, to by som si mohla chcieť. Nie, ja to urobím takto. Potrebujem veľa kartičky. Ja som si také vykraftil. OK, takže. Kde je rebrík? Tu by to nemal byť. Není. Tak tu by mal byť. Kde je rebrík? Tyjo. Ja nevidím rebrík. Ja to musím do craftingu. Vtedy budem vidieť rebrík. Ja som ale šišnutý frajer. Dobre. Urobím si pár branok. To vymením asi za semienka. Dobre, no. Tieto branky sú na... No, musím si vyrovnať pole. Tieto branky sú na to, aby som tu mohol mať také tie kone. Tu. Takže, napríklad 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. Hop. Teraz sa to tu rozbijem. Chcel som si vykraftiť, no už asi. Ok, ale mám tyčky, takže si stihne ešte vykraftiť. Kde to je? Hej, toto, otváracia branka. Nie, no, ok. To musí mať asi 2 otváracie. Ok, aspoň, že sa to kraftí tak ľahko, že to sú 2 dreva. Ja som dobrý! Ok, teraz musím nájsť svoje kone a konečne budú tam, kde majú byť. Ohradke pre konia oslíkov. No ale cieľom tohoto videa je oné. Jak sa to volá? Postaviť dom. Hej, aby bolo jasné. A teraz, dneska mi kamarát vravel, že keď oslíka rozmnožím s oslom, tak by to malo byť strašne rýchly. A to som mal iba 2 sedla, takže ja som si oslal iba týchto 2 typkov. To je frajera, čo? A kde je oslík? Pomoc, môj osel, kde si? Úkrava. Keď môj oslík zomrel. Oslík. Kde si? Head attack, pau. Ja nemám melóny. Rýchlo. Musím nájsť také žrádlo. Tak oslík je ale dobrý, ja ho chcem nájsť. Pomoc, oslík, kde si oslík? To oslík? Či si mi to iba zdalo? To je bielý kôň, elegant. Všetkých elegantov. Oslík. Musím to iba zdal, ale ja sa teda aj nevidel za čo. To mohla byť aj tá malá ovca. Malá ovca, tu som tu väčšinou nikdy nevidel. To je jedno, idem si rýchlo opiecť mäso. A potom idem hľadať koňa. To je strašne rýchlo minia hunger, alebo aspoň mne to tak pripadá. Tak ja som to skazané mäso. To mi neuškodí, že? Uškodí mi to na môj hunger, ale inak nehýtuje mi do srdiečka. Aspoň sa nažerem dačoho. OK. Mám strašne málo uhlia. Hej, ja mám minimum uhlia, takže si opečem mäso.
Kam už potřebuji to horné poschodí, jinak jsem instantně mrtvý. Čekaj jsem středu tam urobil v podlahu z tekvice, to bylo zaujímavé docela. Je podlaha z tekvice. Hej, to bylo dobré. Ale nie, já se srům iba jednoho poschodový oný dom. A tu si na takový ložný priestor, hej, to bude dobré, to bude dobré. Iba kde tak... OK, takže lopata. Potom ještě, kde to je? Motika. Kde mám motiku? Čo? Aha, tu je motika, OK. A jdem farmářit. A já jsem farmář. Já jsem farmář, ty jsi farmář. Kdo je farmář? Já jsem farmář. Tam budem asi... Já si to musím zajít zpět blízkosti vody. No, tuto. Já vím. Keď jsem já pri vode, dá se povedať. Tak já si spravím farmu pri vode, logic. Já budu teda nějakou hlínu. Mám hlínu? Nemám. Aby to tu riadne teklo, hej? Preto to iba robím. No a teraz, keď tu tak miliarda vody, teraz tu zrobím tento piesok. A teraz tam dám hlínu. Hlínu. Nie. Keď je všade okolo ona voda, tak je to zatiaľ... Kam mne došla hlina, ale to bude zase. Nie. To by malo ísť. Nie? Hej, to vyjde. Dobre, už tu sedím svoje prvé semienka. Konečne takú farmičku mini. A teraz tu iba spravím k tomu cestičku, takže... Hop. Sorry, že tak veľa nehovorím, ale proste neviem ako komentovať, pretože to je ťažké. To asi nevystačí. Taká pekná cestička úplne takto tu vede, nie? Ja som rád za to. Hej, really, ja som nikdy nehral hardcore, iba normál. Hej, takže keď zomrem, tak budem aspoň rád, že som takedy hral hardcore. Hej, pretože veľa mojich kamarátov vraví, že chcípnem jak... Táto nevystačí tá lopatka. Tu sa ide späť také centrum, kde sa budú napríklad všetky cesty. Tak potom sa rozbije lopatka, to viem. Kámo, ja som sa tak zlakol, keď sa rozbila tá lopatka, neviem prečo. Ja nemám kameň, ja nemám styky. To hneď napravíme. Nie. Palicu. Lopatu. Možno aj dve. Tak iba jednu. Konečne. Hop.
tu nejdeš cestu k koňom. Tak. OK, to už se nedá. Tam to jsme takovou cestičku. Teraz tu si začne robiť cestu do toho oného. OK. A když se mám v pole dokončit dom, tak ho dokončím, hej? To si nemyslíte, že ho nedokončím, ale ho dokončím. To je velmi těžké, protože já nemám tak strašně hlíny a hlína je důležitá. Něco super, škoda. S motikou jak praví farmář. Dobré. Kdyby jsem dala takto hore, by jsem dala čestky, hej? Já jsem se radši také dřevo, no, tak to jsem. Semenka pšenice. Pšenice. Hop, hop, hop. Kam ta cestička úplně vedí, jak by jsem jinak věděl, kam se dostat, ale potom by to bylo těžké. Já vím, co spravím. Kde mám? Hej, to mám. Hej. Teraz. Niu, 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 niu. Já jsem to jenom dal do vody, já jsem... Čekaj. Teraz to zoráme. Jej. No, já jsem taky nemotorný. Ty, a ještě ty. Přeci. Tak. Potom počkám, když to celé vyrastě a potom to zorám. Kámo, konečně taky prísun jedla. Ono, keď to bude obrovská farmička, čo asi nebude, tak to bude dobré. Asi počkám, kdy ten oslík přijde domů, protože já jsem vravil, že oslíka přijde, no tak já se nechce. Budeš si tlačítko. Dobře, víš čo? Já většinou robím toto, počkej. Tak. A druhé. No, bavíme to. Jak se ještě tak zadělit, jako kdyby si tam dal ten oný. Tak tlačítko, jako kdyby si tam prostě... Jako kdyby tam byl taký vzduch a to by se tam chodilo a prostě to má baví. Tak jako kdyby si dal těch květků, které nemůžu tady dolézt. To má baví robit, když se prostě nudím a nevím, co robit v Minecraftu, hej. Aby bylo jasné. A teraz. Ťažiť hlínu, lata. Hlína, ten. Hlinka, peknúčka, neskrývaj sa mi do úška. Tak to obrovská zakr. A teď si potom sprint cestou, ne? Teď si sprint cestu tam. Dobré. Ještě tak to robit. Tak, toto si už začne cestu robiť tam. Paríž, Moskva, Pagan, Copenhagen, Bukurešť, Crazy Summer Tent. Hlína, kde si sa mi skrýva? Neskryješ sa mi, pretože ja som múdrejší ako ty. To som spravil práve teraz.
Ne, to nebudu mať pelech. Toto okno si rozbijem. Škoda, že mi... A konečne, budeme taký aspoň domček. A teraz, opatrne. 4. Nie. Budem mať asi strechu z hliny. Hlina. Ja tak nemám rád, že keď spadnem z výška, budeme to pol srdiečka. Kdyby to bylo viac, tak by som sa ako keby tiež naštval, ale nie ako takto, pretože to by mi nemusel obrať toho polosrdiečka. Zrobím takto a potom tu budem takú lampičku, jak sa dá povedať. Nie, ja som tohoto, aha, môže tam byť. Ok, budú na posteli frajery. Ok, jeden frajer. Bež, ty ťulpas. Poď ku mne, tak rage'ujem kvôli psom, že jeden je v rohu, výborné, kúka sa do knížky, príde neučítať. Teraz tento je úplne... Ok, nejdem. Teraz si to spravím také viac ako keby také modernejšie, že raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Klam. Aspoň akurát. Amen. Pimpa, pum, bam. A tam bude hore úložný priestor, jak sa dá povedať. A už sa mi vypiekli tie stejky, výborne. Kam tak veľa dáva, konečne som taký aspoň normálne. Čakaj, do healu som tie srdiečka, do healu. A toto je dobré, ostrosť 1, to je dobrý meč docela. Plug around, open. Moja prvá cookie, ja si môžem urobiť cookie. Ja viem, ja to môžem zasadiť do stromu, že? Kakové bôby, tak kakový bôb zasadím do stromu. Čakaj, ja si dám jeden stromček, nie. Ja ho nemôžem, ja ho dám sem, ten stromček. I have cookie. Ja som vlastne zabral, že to je... Hej, dobre, že je odsadnutý, pretože ona je... Hej, Bobaltínu, I have cookie. Dobre, poď psiček, hafíček. Pabeluskom, Copenhagen, Bukurest, Crazy, Samarte. Ok, poďte mi naposled, ak chcete, hej, aby aspoň mali niečo mekého podzadko. A ty poď, frajer. Dobre, teraz sa posled... O, kámo, jak sledol úplne, že... Nie, nechoď. Zachrána. Kámo, ja mám rád, že keď proste psi sú na posteli, neviem prečo. Kámo, ten sa už tam nezmestí, zmestíš, nehovor mi to, hnusa. Hop, počkej. Čo za zvuky, bro? Nemám na tieto zvuky, to čo je? What? Hej, to je dobré, tak som. Že si tie kakaové boby asi zostane na tom strome. Hej, to je dobrá hudba, to mám rád. Kámo, prečo dakedy Minecraft má také strašidelné hudby? Zasadiť. Je to mám zase písenka. Neviem, tak vyzerám. A to je zatiaľ môj dom, úplne nejaký splesnutý, úplne nejaký... nepekný. A to za chvíľku zmení, pretože potrebujem viac hlíny. A tú hlínu budem potrebovať. Už 40 hlíny som minul tak rýchlo, ako? Skôr 40 hlíny, bro. Rukou sa mi nechce ťažiť, ale čo už. Už som si nerobil lopatku, ja už sa tam nechcem vracať.
Agnoskom Pavlon, Copenhagen, Bukurest, Crazy Summer Dance. OK, no. Takže dokončím si iba toto 3 země a v ďalšej epizóde si spravím oné. No protože já jsem mohl iba pojmenovat, že mám prostě farmu, hej? Akože mám farmu, hotovo, mám farmu, končí video, už nic. Ale nie, já jsem tam spravoval. Jak jsem tam, počkej, mám piesok, hell yeah! Konečně si dokončím okna. Kámo, já jsem se až zlakol tých psů, jak se nám úplně uhodili ten oný zrak. Já jsem tak rád, že prostě keď je prostě noc a ty si vypekáš dačo, prostě to milujem. No strašně rád, ten pocit, že... Jeden je na zemi jako největší macher, ne? No, baja píto. Ok, to už musí být noc, hej. Kámo, to čo je? Takže, vyspal som sa, nič sa to nesplnilo a to môže byť koniec tohoto našeho druhého medzi 5 legendárneho videa. Tak, ako keby čus!